Ale tá ruština ti išla výborne. Neviem, kam mieríš, Štefan, teraz si ma dostal do Pomikova. Tak ťa z Pomikova vyvediem, pretože my tu máme konkrétny materiál toho, ako krásne... Aký materiál? Filmový. Podľa mňa jedna z tvojich prvých úloh na filmovom plátne. Poďme sa. Daniel Harms. Príhody. Ach, Ivan. Ja vás zabijem. Mama dala. Kak? Smiešno? Ja vás zabijem. Bol raz jeden ryšavý človek, ktorý nemal oči ani uši. Nemal ani vlasy, takže ryšavý sa mu hovorilo iba zo zvyku. Hovoriť nemohol, lebo nemal ústa. Nos tiež nemal. Nemal ani ruky, ani nohy. A brucho nemal, a chrbát nemal, a chrbticu nemal, ani žiadne vnútornosti nemal. No už si to pamätáš? Pamätám. Ach, Ivan Ivánič, kak? Smiešno?